sa vyjadril k nášmu nespútanému styku v dnešný večer, keď sme sa zamkli na chatu za svätým Jurom a páchali sme nekalú činnosť. Takže samozrejme ten Brkov dom kon som si zobral naspäť, ale ide train. Nevedia ani poradí. Ide ti to len, ty keď hovoríš to. Poviem ti, som sa snažil. Boli to. Pojď len toľko. Že mám rada cestu ako klameš. Poviem ti len toľko. Dobre. Mám rada cestu ako klameš. Mám rada tvoj nápis na tričku, že to je jednoduchá pravda. Že to je pravda. Už mi to... Áno, je to jednoduchá pravda. Ale keď sa pozriem na Erika, ako sa zúfa z E, D, T, Martin vtip o hrable, si poviem iba toľko. Som ja ale loser, pretože som nebol prvý. Neskôr aj tak príde za mňou a dá mi jazyk do hrdla. Budem mať astmu a zakúpim si inhalátor, ktorý aj tak hodím do kontajneru od papiera. Poprosím ťa, povedz mi ešte niečo. Denis. Haló. Dobre, počujem. No takže. Chcela by som sa ťa spýtať, či sa ti môj prepracovaný profesionálny spev na úrovni číslo 1, ktorý spievam a všetkým sa páči. Tak toto bol battle. Či sa to páči aj tebe? Píče. Kika, mne sa to páči, pretože keby som povedal nie, tak ti nemôžem dať francúzsky šrobovák do úst. Takže ja ti poviem, že áno, ty povieš jo, ľúbi sa mu to a bude z toho väčšie galambo. Prosím ťa, ďalšiu vec. Tak si mám jedosť. Ahoj Denis. Ahoj, ja som tu. Dúfam, že hráš tenis. Áno, Zemanovcov to ide vážne skvelo, ale lepšie by bolo, keby som mohol dávať loptičky do tvojej XXX. Dúfam, že máš aj veľký palec. Palec mám veľký, ale Mixo Tarpe mi povedal, že ty chuj mastný. Moje ruky pripomínajú 60-ročného detka. A vôbec sa s tým netajím. Veď samozrejme, že nie. Každý je taký, ale keď moje ruky použiješ na čistenie jednej veci, to je to lepšie, ako keby si použil mop na parkety. Je to jasné, ale ja ako Denis Kubin som začal v 8. triede s marihuanou a prešiel som aj na tvrdé drogy, ako je koks a lisohlavka. Začal som sa venovať tvrdým uličkám. Áno. Mal som rôzne modely z Česka a ako by som opísal túto cestu týmto skunkom. Raz som bol u Juraja Buláka, dal som si jeho mamky podprsenku na seba a cítil som sa veľmi iste, že bol tam aj jeden prístupný Oliver Embraces, ktorý grcial klobásky z obeda a Oliver to išiel umývať. Oliver to išiel umývať čím? Pochvál sa.